Dokážem vidieť z Antwerp aj niečo zaujímavé, hoci toto má byť party víkend, no ja mám 34 rokov a bolia ma kolena. Skúsme to. Táto drag queen má viac energie ako ja, toto s kamošmi dokončíme. Tu sa nejaké deti hrajú na karaoke a ja sa snažím zapadnúť. Citáciu našťastie zachranie pán v rokoch a už nie som najstarší v klube. Rozmýšľam, prečo nemám takúto postavu a prečo toto nie je moja kamoška. Tu sa vytancujem, idem spať a toto sú Antwerpy. Na hlavnom námestí je socha, ktorá hádže rukou, tak vraj vznikol názov mesta. Tí, ktorí neplatili mýto na vstup do mesta, bola im odrezaná ruka hodená do rieky. Múzeum Mas sa mi veľmi páči, len by mohlo mať menej poschodí, lebo po tej party ma stále bolia kolena. Z hora je však krásny výhľad na mesto a skoro vidno aj toto dielo od Zaha Hadid, ale iba skoro. Toto je prvá komoditná burza na svete. Antwerpy boli vždy spájané aj s obchodom s diamantmi. Najväčšou pichou mesta je najmä ich hlavná železničná stanica. Tu skontrolujem, či ešte stále žijem a môžem sa vrátiť naspäť na party, ale je to pekné mesto.